Možno to poznáš. Začal si podnikať, najprv si zainvestoval do loga, potom do webu, začal si na chvíľu robiť sociálne siete, neskôr ti niekto poradil, že by si mal investovať aj niečo do reklamy, tak si začal niečo vrážať aj do reklamy a po pár mesiacoch si zistil, že celé ťa to stalo možno aj 2000 eur a nevidíš žiaden výsledok. Stalo ťa to kopu času, kopu peňazí a nič z toho sa ti nevratilo, nič ti to neprinieslo, žiadnych nových zákazníkov a si z toho celého frustrovaný. Takto väčšinou nejak vyzerá marketing nejakého malého podnikateľa. Snažíš sa to robiť popri práci, snažíš sa skúšať všelijaké veci, stále mu niekto niečo iné poradí. Na sociálnych sieťach vidí všelijaké typy triky, ako získať kopu sledovateľov za pár mesiacov. Investuje do webu, do reklamy, ale nič mu neprináša výsledok a je z toho celo frustrovaný. Prečo to nepriniesie žiadny výsledok, keď aj na internete vidí, že ako sa každému darí, ako tie triky každému fungujú. Problém je však v tom, že celé to nedrží pokope. Začínajú sa sústrediť na to, čo je vidno, čo je také vizuálne, čo vidia ľudia, ale nesústredia sa na to, čo je v pozadí celého toho. Čiže aká je ich cieľová skupina a celkové definovanie značky, ktoré potrebujete na to, aby váš marketing vôbec mal nejakú hlavu a petu. A prečo vlastne musíte mať zadefinovanú značku predtým, ako začnete riešiť všetky tie vizuálne veci? Pretože pri tvorbe jednotlivých vizuálnych vecí sa potrebujete odraziť od niečoho. Ako to má vyzerať, prečo to má tak vyzerať, aké texty tam potrebujeme dať, na čo si potrebujeme dať dôraz, čo potrebujeme zdôrazniť, že v čom sú naše produkty dobré. Ale zároveň, ak človek prejde z reklamy na sociálne siete, do sociálnych sietí na web, nemôže vyzerať všetko ako od inej firmy. Musí mať to nejaký jednotný taký pocit, ktorý si odnesie zákazník od nás, keď odíde či už z webu, zo sociálnych sietí alebo uvidí len našu reklamu. A ak sa potom pýtate, prečo potom všetci na sociálnych sieťach rozprávajú o tom, aké majú triky a ako vybuchnú na sociálnych sieťach, tak je to kvôli tomu, že to dobre znie na sociálnych sieťach, ale už nikto nerieši, či to reálne funguje. A ak chcete mať stabilnú značku, stabilnú firmu, ktorá nebude musieť stále len investovať do reklamy, ale bude mať brand, značku, o ktorú sa vie oprieť, tak je to niečo, na čo sa potrebujete zamerať. A čo sa stane, ak na definovanie značky sa vykašlete? Ak investujete nejaké peniaze do reklamy, tak budú predražené a neprinesú vám žiadne výsledky. Pretože treba myslieť na to, že reklama spôsobí len to, že vás uvidí viacej ľudí. Ale ak váš profil bude zlý a ľudia, ak si ho pozrú, nebudú vedieť, čomu sa venujete, prečo ste dobrí a prečo by vás mali sledovať alebo prečo by si mali kúpiť váš produkt, tak vám to neprinesie nič. Len vás uvidia, ale nezačnú vás sledovať, nezaujmete ich, nič si nekúpia. Ďalšia vec, ktorá sa deje ľuďom, je to, že ak aj niekto príde s tým, že má záujem o ich službu alebo ponuku, tak ich odradí cena. Pretože ak máte slabý, nesprávny marketing, tak pozícia vašej značky je taká, že pôsobíte lacno, neviete odovzdať ľuďom všetky vaše výhody, prečo ste kvalitní, tak sa fokusujete na ľudí, ktorých zaujíma len to, aby tá cena bola čo najnižšia. Ale ak máte kvalitný marketing, kvalitný branding, viete ľuďom zdôvodniť, prečo tá cena je taká, prečo ste kvalitní, aké sú vaše výhody, tak potom toľko nešpekulujú nad cenou, pretože prilákate si takých zákazníkov, ktorých zaujíma kvalitná služba a nie cena. A zároveň, ak máte kvalitne definovanú značku a zo začiatku aj budete investovať do reklamy, tak neskôr sa vám to už otočí a budú sa k vám vraciať a budú aj prichádzať noví ľudia aj vďaka tomu, že aký máte brand a nebudete musieť toľko investovať do reklamy už neskôr. A taktiež nezabudnite na to, že marketing nie je o tom robiť čo najviac vecí, ale je o tom, že mať presne definované tie elementárne veci, vedieť, o čo vám ide, aká je vaša cieľová skupina, aká je vaša značka, prečo je taká a od toho sa odvíjajú všetky ostatné výstupy, vizuály a tak podobne. A pre ľudí, ktorí sa k tomu chcú venovať viacej, chcú si presne zadefinovať značku, chcú sa o celkovom marketingu naučiť základné veci a učiť sa od základov, aby to mali presne definované a nechcú používať žiadne tipy a triky, som vytvoril workshopy, ktoré vás tým celým prevedú. Máte tam šablóny na definovanie značky, definovanie cieľovej skupiny a vysvetlené kopu ďalších vecí. Je to celé za 8 eur, nie je to
vytvorené kvôli tomu, aby som ja niečo na tom zarobil. Je to vytvorené kvôli tomu, aby som čo najviac ľudí vedel naučiť tie základné veci, a ktoré vedia využívať vo svojom podnikaní. A ak sa pýtate, prečo to už nie je rovno zadarmo, tak je to kvôli tomu, že keď dáte niečo zadarmo, ľuďom to skončí niekde v maili, nikdy to neotvoria, nikdy si to nestiahnu, nikdy si to nepozrú. Ak vás to zaujíma, v popise máte link na stránku, kde sa o tom viete dočítať viacej, a budem rád, ak sa uvidíme pri prvom workshope.